Já všichni vítám při dnešním sledování a Anička bude tak hodná, že nám nasdílí besedu zdravím a já připomínám, že po jejím skončení je možno pokládat otázky nejen k tématu lektorům. Éra po koronavíruse. Všem dobrý deň. Všetkým prajeme dobrý deň. Dobrý deň, doktor Michal Lajtman. Dobrý deň. My pokračujeme v kurze o ére po koronavíruse a dnešná téma je o vplyve verejného názoru na ľudské vedomie. Prejdeme si materiálmi predchádzajúceho stretnutia, kde sme hovorili o štyroch faktoroch, ktoré ovplyvňujú vývoj človeka. Sú to štyri faktory, ktoré sú vlastne genetické materiály, podstata, ktorú vlastne príjmame od našich predkov. Ďalší faktor sú nemenné podstaty ako naše črty. Tretí faktor sú rozličné záležitosti alebo podmienky, ktoré menia sa pod vplyvom týchto od okolia rozličných vecí, ktoré človek môže teraz spracúva, napríklad je potravu, vlastne celé to, čo ho ovplyvňuje priamo, a potom sú to štvrtý faktor, ako hovorí, krízy, vírusy, a to sú vlastne veci, ktoré nie sú priamo, respektíve my priamo ich nespájame a vôbec ich nevieme len o nejakým spôsobom ovplyvniť, najmä v nejakých extrémnych situáciách. Takže hovoríme, že naše prostredie dnes je tým, kým som ja zajtra. Súhlasíte s takýmto vyhlásením? Samozrejme, máme, treba s takýmto niečím súhlasiť. My vidíme, ako prostredie ovplyvňuje človeka, ako sa človek narodí do určitého prostredia. Je úplne maličký, bezbranný živočích a postupne pod vplyvom prostredia svojich rodičov následne stále väčším prostredím je ovplyvňovaný. Prechádza rozličnými vzdelávacími fázami, školou, dvorom a tak ďalej. Pozerá obrovské množstvo televíznych programov, počítačových hier a vlastne takýmto spôsobom sa stáva tým, kým vidíme ho dnes v spoločnosti. Keby neprijal všetky tieto vplyvy z svojho prostredia, potom by samozrejme by bol úplne nevhodný pre život v našom svete. Keď povieme, že naša prírodzenosť, alebo existujeme v našom egu, to je naša prírodzenosť, a naše ego pracuje podľa určitého programu maximálneho potešenia za minimálne úsilie. Potom pravdepodobne v rámci tohto pracovného rámca máme nejaký druh výberu, ale tento výber nie je slobodný. To znamená, že stále máme tu nejaký výber a stále si vyberám, a keď vlastne si môže vybrať, tak si vyberiem napríklad nejakú šoku kávy. Ale to rozhodnutie bolo už prijaté nejakým vopred určenými podmienkami. Áno, je to tak. V zásade mohla by existovať taká situácia, kedy si človek naozaj vyberie slobodne? Nie, nič také nie je. To neexistuje v živote človeka. Jediná vec, ktorú môžeme urobiť, ako sa to učíme z múdrosti kabaly, je, že môžeme ovplyvniť prostredie, ktoré nás vytvára. To znamená, že nevieme priamo ovplyvniť samých seba, ale keď ovplyvníme naše prostredie, to znamená, že vyberieme si prostredie, aby to bolo práve jedno a nie iné, práve cez to prostredie, môže to byť samozrejme mnoho rozličných faktorov v zásade, ale spôsob, aký oni nás ovplyvňujú nás, aký budeme. Čo znamená vybrať si prostredie? Sú bohatí ľudia, ktorí idú po škole, teda po strednej škole si vyberajú Oxford napríklad, takže si vybrali prostredie. V určitom rozsahu áno, je to vybratie si prostredia. Áno, ale stále to
nie je nejaký pracovný rámec, ktorý si mohol skutočne naozaj človek neutrálne vybrať niečo. Z akých parametrov, aké podstaty vlastne vychádza jeho počiatočné parametre. Áno, má. Ja sa teda toto pýtam, čo to vlastne znamená, že človek si vyberá svoje prostredie? Teda, keď to teda vôbec má byť výber, áno, ale stále z niekoľkých možností je to určitý výber a možno, že my nevieme, ako si vybral človek jednu a nie inú. Lebo mu to takto bolo naznačené zvonku za určitých podmienok. Hormóny, gény a tak ďalej. Predkami. Samozrejme aj jeho predkovia hrali tu nejakú úlohu, ale stále nie je nič nové. V zásade nemáme slobodu výberu. Naša sloboda spočíva len v tom, že v určitým smysle môžeme si vybrať správne prostredie, aby nás nasmerovalo na presnejší, na správnejší cieľ. A keď nie, potom nie. Ja si dokonca môžem vybrať nejaké ďalšie prostredie, napríklad aj kriminálnikov. A v súlade s tým ja budem si nastavím týmto spôsobom úplne inú budúcnosť. Ja to sa práve chcem opýtať. Hovoríme o úplnom vplyve spoločnosti na človeka. A máme tu určité príklady, ktoré mi vlastne ľudia poslali. Napríklad v prvom rade je to propaganda spotreby, alebo spotrebiteľskej spoločnosti, že človek nemá vlastne slobodu výberu, že musí ísť a kúpiť si niečo, pretože to sú vlastne ako keby nejaké, je to nejaký diktát spoločnosti, ktorému spoločnosť diktuje. Nejaký spôsob teda vlastne spoločnosti ovplyvňujú vedomie človeka. Veľmi rozličné psychologické cvičenia, testy, kedy ľudia sa pozerajú na nejaké falošné obrázky a majú ich pocit, že sú vlastne práve, alebo nejaké falošné obrázky, ľudia pijú víno a platia $20 za víno, ktoré stojí $5 a keď im ukazujú nejaké hodné obrazy k tomu informácie, tak sa z toho tešia, ako keby teda naozaj to víno za niečo stálo. To isté, človek začína fajčiť a potom, keď ja začnem fajčiť, tak ľudia okolo mňa takisto zvyšuje sa pravdepodobnosť, že začnú fajčiť o mnoho percent. Je to dokázané vedcami. Takže nejakým spôsobom nás to teda takto formuje. Takže otázka je, či my formujeme naše prostredie okolo nás. Je mnoho ďalších faktorov, príbuzní, priatelia, miesto, na ktorom žijem, spoločnosť, čas. To všetko samozrejme v úplnej miere nás ovplyvňuje. Tlačí nás to k určitému výberu, ale keď tam vôbec je slobodný výber, potom je to iba v tom, že si môžete vyvíbrať svoje vlastné prostredie. A tu musíme vzdelať človeka takým spôsobom, aby vedel, ako túto svoju slobodu môže využiť. Všetko v našom živote je určené páhecnosti. A vlastne my všetko posudzujeme podľa túžob. Keď sa pozrieme na históriu vývoja ľudskej túžby, potom boli obdobia, kedy vo všeobecnosti v spoločnosti sa vyvíjali rozličné túžby, napríklad túžba po sile, bohatstve, moci. A vlastne sa ovplyvňovali, alebo teda riešili sa tieto hodnoty. Ako my vlastne musíme zmeniť naše túžby, ale respektíve ako naše túžby závisia na našej prirodzenosti a naopak, a kde vlastne žijeme, ako to vlastne vieme zmeniť? V každom inom okamihu v čase môžem si vybrať viac alebo menej určité prostredie, skupinu, ktorom ja sa budem vyvíjať. A bude to možno veľmi odlišné, odlišná malá skupina, iné skupiny, ktoré existujú zároveň. Sú ľudia, ktorí si vyberajú nejakú profesiu. Tí, ktorí pracujú na samých sebe podľa určitého programu. A v iných spoločnostiach, ktorá pozostáva spoločnosť z mnohých takýchto
mnohých takých vlastne spoločnosti, ktoré sú absolútne neprepojené. 90% spoločnosti podľa sú na úrovni základných potrieb, ktoré potrebujú rodinu, to znamená, že potravu, sex, prístrešie a nejakú bezpečnosť. Také spoločnosť je vlastne s konzumerskou spoločnosťou. V tomto spoločnosti čo človek môže robiť? On nechce celkom nič, okrem toho, aby sa tešil sám s týmito základnými jednoduchými potešeniami, ktoré sú vlastne pre neho úplne prirodzené. Takže otázka znie, keď my chceme pozvihnúť spoločnosť a hodnoty spoločnosti, tak môže sa nasmerovať sebe na tento cieľ, že spoločnosť, ktorý spoločnosť teda má, ale jeho smerovanie, jeho rozvoj k tomuto cieľu bude relatívne pasívny. My vidíme, že vlastne máme že máme rôznych cholerických kolegov a podobne. Vlastne neviete to zmeniť, keď je to vlastne charakter človeka, že je to cholerik alebo nejaký, prosím, má nejakú črtu. On sa nevie zmeniť sám, ale niekedy povieme, že musíme sa pozvinúť človeka na úroveň. On teda urobí to svojim vlastným tempom. Je to určitý rozvoj jeho túžby, ale tieto túžby postupne pod vplyvom spoločnosti sa budú meniť, ale to tempo, pod ktorým, alebo za ktorom vlastne postupujú vo vzťahu k zvyšku spoločnosti, k tomu istému cieľu spoločnosti, bude samozrejme iný. To tempo bude iné. Podľa charakteristiky toho človeka, podľa jeho povahy vlastností. My sme niekedy, respektíve snažíme sa zmeniť niekedy okolo nás niečo. To znamená, že napríklad banky, vodcovia, partneri v živote. A napokon človek nerozumie, že jediná vec, ktorú môže skutočne zmeniť, jeho postoj k svetu, nič iné. Naše ego nám to neumožní urobiť, aby sme to urobili sami. Ja musím sa zlepšiť, prečo by som zmenil seba? To je vlastne najťažšia práca, meniť samého seba. Vyžaduje obrovské úsilie, obrovskú vynaloženú námahu, úsilie, silu. Ako sa mám vlastne ponížiť pod niečím iným, keď ja si dám nejaký cieľ pred seba vo vzťahu ďalších, musím v prvom rade uznať, že som zlý, že nie som nejaký dostatočne dobrý a možno dokonca musím sa pozrieť na ostatných a snažiť sa zlepšiť vo vzťahu k ostatným a to je veľmi ťažké pre človeka pracovať a vlastne ponížiť sa pred ostatnými takýmto spôsobom. Že vlastne musí to urobiť takto. Vlastne pokoriť sa pred spoločnosťou nie je vôbec jednoduché. A je to možné vtedy, keď človek pred seba si dá naozaj veľmi veľký cieľ. Vtedy môže teda dokázať niečo také dosiahnuť. Čo my potom vlastne robíme, keď sa učíme, keď študujeme na univerzitách, nejakej skupine? Keď chceme niečo dosiahnuť, nejaký cieľ, to je, a ktorý je pre nás dôležitý. To je pre nás dôležitejšie, než potom ležať na gauči. Sú mnohé veci, ktoré vlastne meriame podľa našho, podľa toho, ako máme pokazenú povahu. A je to výsledok človeka nenapraveného pohľadu na svet, jeho nenapravených vlastností. Ako to vlastne môže vidieť? To všetko nie je jednoduché, je to, keď on pravidelne sa ovláda, preskúmava sa a chápe svoje reakcie, zaoberá sa seba analýzou, seba preskúmavaním, snaží sa urobiť niečo objektívnejšie zo samého seba. Potom v takom prípade v správnej spoločnosti
ktorá takisto nastavuje takýto príklad, takýto postoj pre človeka k samému sebe, potom on môže sa vlastne vydať na takúto cestu, aby vnímal realitu a rozlišoval jasne, že to, čo je to, čo ja cítim o svojom egu, že musím nepretržite sa pozdvihovať a napravovať. A týmto spôsobom budem vidieť svet iným spôsobom. Takže je to niečo, čo sa môžeme naučiť. To nie je, že by to ľudia mali nejaké vlastnosti, ktoré sa môžu nejakým spôsobom sa potom zamknúť v spoločnosti. Áno, ale to nie je jednoduché. Žiaden človek skutočne sa tým nezaoberá. Naozaj skutočne žiaden človek sa tým nejak nezaoberá. Bežný človek pracuje na sebe, kde získava určité nejakú profesiu, športuje a podobne, ale toto je veľmi určené smerovanie, ktorý vlastne chceme my nasmerovať sa na nový svet, na nový pohľad. Je to už состояние человека. Je to odlišná podmienka, ktorú nazývame vlastnosťou dávania ostatným. To znamená, že sa ako keby prerábame na novo. Je to naozaj, nie je to vôbec jednoduché, je to úplne odlišná metóda. Nemeníme sa pod vplyvom nejakých cvičení alebo nejakých učení, ale je to naozaj špeciálne cvičenie a učenie, ktoré môže viesť človeka k tomu bodu, kedy začína vidieť svet cez oči ostatných. Ako ho vidia ostatní? Takže pre neho ostatní sú nejakým zrkadlom pre neho samého? Áno, presne tak. Ja teda rozumiem, že musí tu byť určitý veľmi silný vplyv alebo podpora od okolia, aby človek naozaj mohol vnímať svet týmto spôsobom. Takže predpokladajme, že človek nemá žiadne, vôbec sa napríklad voči nikomu nikoho sa nesťažuje, ani vo vzťahu k svojom partnerovi, ani k vláde a tak ďalej. Čo by potom vlastne mal napravovať? Áno, to je možné iba v prostredí, ktoré rozumie tomu, že áno, že to nie je pre všetkých ľudí a v každej generácii je zopár takýchto jedincov, ale nie je to niečo, čím by sa človek mohol učiť. Môžeme to naučiť každého človeka, keď je v správnom prostredí. V zásade áno, ale stále existujú ľudia, ktorí sa narodili s sklonom k tomu, aby sa zmenili a preskúmajú svet ako keby cez ostatných, chcú sa pozvinúť zo svojho vlastného ega. Títo ľudia musia získať vlastnosť lásky spojenia vlastne k ostatným, s ostatnými a viete, ľudia, ktorí si nejakým spôsobom nasmerovali nejaký cieľ a iba týmto spôsobom budú schopní vnímať svet cez iné oči, nie cez svoje egoistické oči. Je to úplne odlišná téma, o tom budeme samozrejme hovoriť, je to téma vnímania reality, ale keď od rána do večera, keď budú nepretržité reklamy, ktoré sú protiegoistické, ovplyvňujú človeka, závisí to od toho, aké reklamy to budú. Človek v prvom rade musí vidieť, že toto je niečo, čo je prospešné pre ňoho. Áno, ako máme rozličné reklamy, že by si mali kúpiť nový iPhone každý rok a tak ďalej. A podobným spôsobom budeme mať protiegoistické reklamy. Áno, ale kto ich objedná, vlády? To je ďalšia otázka. Vy chápete tomu, že v tomto druhé reklamy vidíte, že to je ešte ľudí, ktorí žijú vo väzení, že to sú ľudia, ktorí sú chorí. To sú tí, ktorí vlastne mali vidieť výsledok všetkých zlých zvykov a činov ľudí. Mužov, žien, dospelí, dokonca deti, že teda vlastne toto všetko vedie k tomuto zlému na všetkých úrovniach.
Je to vlastne séria programov vzdelávania. Ale je možné, že teda preskúmať spoločnosť. Boli také spoločnosti, kde sa to považovalo ako niečo nízke. Myslím, že je to nevinutné robiť to tým spôsobom. Kto to však bude robiť? Je to otázka. Nie je nič dôležitejšie na človeku, než verejnosti v jeho mysli. A vlastne je ovplyvňovaný cez mass media. A to je vlastne v rukách bohatých. Ako oni budú vlastne schopní správne propagovať antiegoistické hodnoty? Toto je otázka, ktorá pred nami stojí a práve v ére po koronavíruse. To znamená, že snaží sa nás zaviesť naspäť ku konzumnému spôsobu života. Nemajú na výber, ale čo im zostane? Ľudia, keď začnú sa tešiť z bežnej spotreby, potom 80% toho, čo ľudstvo vyrába, bude úplne zbytočné a prestane sa to vyrábať. Samozrejme, vzduch sa vyčistí, príroda bude zachovaná, bude pre nás oveľa jednoduchšie. Vlastne všetko bude pre nás pohodlnejšie žiť v takomto prostredí, ale z čoho sa potom títo ľudia stanú bohatšími? Takže to vlastne je to začarovaný kruh. Ľudia sa nenaučili nič, vlastne aj keď vírus sa skončí, vrátime sa naspäť našim imaginárnym biznisom. Verejný názor sa nezmení, ale verejný názor je v rukách mass médií a mass médiá sú v rukách bohatých a nechcú zmeniť tieto hodnoty. Chcú ďalej zarábať peniaze, takže čo z toho môžeme urobiť? Ako vlastne človek sa môže zmeniť? Ako môže zmeniť spoločnosť? Spoločnosť musí pracovať na svojich chybách, takže čo je toto spoločnosť potom? To znamená, ľudia musia pochopiť, že keď sa vrátime naspäť k minulosti, budeme opakovať tie isté chyby, ktoré sme robili v minulosti. A je teda nevyhnutne pochopiť, že teda musíme sa dostať naspäť akoby vonku z krízy. Takže musíme to teda v prvom rade každý priznať, uznať a ich spoločnosť to musí uznať, že vlastne musíme vyvinúť určité politické strany, ktoré budú vlastne toto podporovať, ktorí budú demonstrovať aj v uliciach, že vlastne toto takisto spoločnosť ovplyvní verejný názor. Takže verejný názor je v rukách mass médií, mass médiá sú v rukách bohatých. Je to vlastne zase uzavretý kruh. Áno, ale hovorím, že teraz spoločnosť prešla určitou dobou, určitými ranami, krízou a teraz sa niečo z toho musíme naučiť z tejto krízy. Takže vy si myslíte, že utrpenie nejakým spôsobom zmení človeka? Nepochybne áno, postupne. Keď sa nezmení spoločnosť sama, potom sa zostane otvorenejším. Aby sa to zjavilo. To znamená, že my potom čo môžeme urobiť? Nevieme s tým urobiť celkom nič. Je to iba propagácia, metodológie. Áno, chápem. Takže vy si zodpovedali, že tento uzavretý kruh môžeme ho zlomiť, prelomiť utrpením. A utrpenie je začiatkom alebo nejakým bodom zlomu. Kedy vlastne človek musí sledovať väčšinu a kedy musí vlastne sledovať názor jednotlivca. Ja si nemyslím, že je niečo také ako tieto pojmy jednotlivec, skupina. Vlastne to, že mass media mali takúto obrovskú silu. To znamená, že ktokoľvek má tieto prostriedky v rukách, budúcnosť spoločnosti a ľudstva je v ich rukách. Takže režim, to rozličné režimy, to už pochopili pred dávnym časom a vlastne týmto spôsobom sú aj vlastne ľudia ovládaní. A človek chce to mať vo svojich rukách a potom vlastne sa tak aj svet rozvíja podľa určitého systému, ale teraz vidíme, čo vlastne vychádza z koronavírusu, že príroda nám neumožňuje
vrátiť sa k minulosti, k výrobe a vzťah zmeniť. To, čo sa mení, je človek a on viac nebude túžiť po svojich predchádzajúcich stavoch. Ako po bohatstve a vlastne ľudia sa teda k tomuto nebudú tým pádom vracať. Takže zmenia sa určitým aj vonkajším charakteristikám. Externé faktory, áno, ale oni už existujú v spoločnosti. Je to ako s týmto vírusom. Nikto si nemohol predstaviť, že takéto zmeny sa vlastne uskutočnia. Áno, bez hľadu na to, odkiaľ to vlastne prišlo a koho za to môžeme viniť, proste je to úplne nepodstatné. Veď sama tak, že skutočný dôvod je vyšší než všetky, než celá naša prirodzenosť, než všetko, s čím sme vlastne oboznámení. Tento druh vírusu musel prísť, pretože ľudstvo je už dovedené do stavu, že teda kríza musí prísť. Je správne využiť vlastne, aby sme urobili nejaké rozhodnutie v zásade. A na nejaký plus. Takže názor spoločnosti vlastne, vlastne všetko sa to deje v spoločnosti. A to, čo vlastne my vlastne sa k čomu vlastne smerujeme, to sú vlastne tie podnetné rozhovory alebo show, ktoré vlastne nejakým spôsobom nás môžu ovplyvniť. Ďalšia otázka. Vlastne ľudia sú ovplyvnení cez tri kanály. Mass media, ďalšie sú ľudia, ktorí sú okolo mňa a tretí sú cez myšlienky a túžby, ktoré vlastne sa zjavujú po mne. Ktoré vlastne vychádzajú teda z tohto starého systému. My sme všetci na jednej planéte, sme na Zemi prepojení, už sme o tom hovorili a v zásade teda máme nejaké myšlienky, ktorými ovplyvňujeme sa navzájom. Aké sú vlastne faktory, ktoré nás takto ovplyvňujú ešte okrem týchto troch a ktorý je najsilnejší? Najsilnejší vplyv je samotné prostredie. Je to príklad, ktorý vidí je ľudí okolo seba. Je to príklad, názor. A ľudia môžu zmeniť iba svoj postoj k svetu, ale stačí to? Alebo musíme zmeniť svet a až potom môžeme zmeniť svoj postoj. Náš postoj k svetu, alebo svet samotný sa nemôže zmeniť. Môžeme zmeniť iba náš postoj k svetu a potom vidíme iný svet. Z vášho uhla pohľadu je takýto pojem ako subjektívny a objektívny názor? Alebo stále je vždycky názor človeka je vždycky subjektívny? Áno, to je správne. Názor človeka je vždycky subjektívny, ale môžeme zmeniť sa podľa nášho názoru a svet sa podľa toho bude samozrejme meniť. Ste oboznámení s metodami, ktoré umožňujú ľuďom, aby čítali myseľ iných ľudí, iba keď ja môžem skutočne pracovať na samom sebe takým spôsobom, že ako keby som sa stal druhým človekom. Ako keby tento druhý človek. To znamená, jeho túžby, jeho želania, to, čo chce, som v spojení s tým, keď ja sa pozdvihnem k jeho podmienkám, alebo ako keby som ho skopíroval do samého seba. Potom týmto spôsobom môžem určiť jeho myšlienky a želania, ale je to vlastne nezmyselná práca. A prečo by som sa vlastne mal ponižovať takto k inému človeku? Je možnosť čítať myseľ iného človeka, samozrejme. Potom ja viac nečítam jeho myšlienky, ale moje. Všetko to znie, že sa musím hodiť do neho. Ja musím prijať jeho ako niečo lepšie, než som ja sám. A potom, ja potom budem cítiť svet cez jeho oči. Posledná otázka.
keby ste mali príležitosť dať nejakú vakcínu proti egu, tak aby všetci ľudia začali viesť takýto spoločenský život, zvažujúc, že spoločnosť je vyššia než oni sami, aby vlastne využili sme túto príležitosť, aby sme dali takúto vakcínu. Alebo človek to musí viesť k vedome. Žiadnym spôsobom to vlastne nemôže robiť, pretože zabitie ega je jednoducho zabitie celej prirodzenosti človeka. Aby človek naozaj bol dobrý, bez toho, aby bojoval so svojím egom, to znamená, že musí jednoducho robiť z neho idiot, dobrý, naivný a tak ďalej. Človek naopak musí sa vzdelávať, pozvinúť sa na svoje vlastné ego. Je to veľká práca, ktorá vlastne nekončí len tak, ani v priebehu jedného života. Ono to proste prebieha počas niekoľkých životov. Takže tu skutočne môžeme zasiahnuť s tým, aby príroda vlastne zobrala. Nemôžeme dovoliť, aby vlastne človek stratil najvzácnejší dar, ktorý má to jeho ego. A kde potom on musí nájsť, kde, v čom spočíva jeho sloboda vôle a sloboda výberu a potom vlastne môže sa rozvíjať. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a teším sa na budúce. Ďakujem za pozornosť. Ja také ďakujem za pozornosť a ešte jednou vítam úplne všechny, kteří dnes s námi sledují, respektive sledovali besedu zdravém a teď mají možnost položit otázky instruktorům Kabaly Levimu a Vladimírovi. V chatu zatím žádná otázka není, tak nevím, jestli má někdo touhu položit přímo naživo anebo ještě třeba do chatu nějakou otázku dopíše. Tak, teď tam máme otázku od Štefy. Když je všetko v našem životě od začátku do konca dané, nakoľko to môže náš výber správneho prostredia zmeniť? Alebo je nám už aj ten náš výber správneho prostredia daný? Tak, jestli môžeš, Levi. Ahojte. Mali sme jednu hodinu na túto tému v kampuse a tam sme rozprávali o tom, že vlastne prostredie vyberá človek. To je jeho jedna slobodná vôľa. Keď dostane vo srdci, tak má výber. Alebo bude sa učiť kabalu a bude sa k tomu venovať a pôjde po tej ceste, alebo zostane vo fyzickom svete a zostane na tom nižšom stupni a nič sa nedeje. Človek umre, potom zasa sa narodí vlastne. A potom zasa príde jemu bodci a zasa ho skúšia zobrať do tejto náuky a do tohto systému. A človek vyberá a keď povie, že aha, dobre, takže toto je lepšia cesta, tak ja som vybral tú lepšiu cestu ako kabalu. A to je nové prostredie a tam sa všetko vlastne naučí, zistí, dozvie sa. A potom aj on začína napravovať ten svet. Vlastne, ak sme teraz aj počuli dáva, že vnútri sebe musím všetko napraviť a potom už ináč vidím ten celý svet. Děkuji za odpověď. Má ještě někdo nějakou otázku, která ho napadla během vysílání nebo teď po jeho skončení? Že tu žádná otázka není. Tak jestli nikoho žádná nenapadá, tak vás pozvu na příští týden, kdy bude pokračovat kurz éra postkoronavirová, ale i sám Michail v jeho úvodu vlastně se sám zeptá, jestli opravdu už začala. A téma toho příštího webináře je, jak nám krize pomůže. A těch podtémat je tam celá řada. V podstatě budou vzpomenuty i ostatní krize, kterými si lidstvo prošlo a
aniž by to významně nějak člověka změnilo. A otázkou je, jestli je potřeba nějaká apokalypsa, aby se společenství změnilo. A v čem je současná společnost v největším rozporu s přírodou? Tak jestli vás zajímají odpovědi na tyto otázky, tak se budeme moc těšit příští neděli opět ve 3 hodiny, opět ve společném Zoomu a budeme sledovat webinář na téma, jak nám krize pomůže. Mějte hezký zbytek dne. Naschledanou.